Pekný 100 eur. Príjemný víkend. Dnes na poludne vystúpila v Nitre teplota na 2 stupne. Bolo krásne slnečno a fúkal slabý západný vietor. Zdá sa, že počasie sa začalo meniť. Dobrý večer. Tlaková výš, ktorá sa udržiavala nad severnou Európou a odtiaľ zasahovala do Karpatskej oblasti, sa presúva nad Rusko. K nám začína prúdiť teplejší vzduch od východu. Druhá tlaková výš nad Francúzskom a Pyrenejským polostrovom sa má rozširovať do strednej Európy. V Španielsku bude zajtra polojasno a oteplí sa na 21 stupňov. Na severe Francúzska predpokladáme dážď a v Paríži 10 stupňov. V Nemecku však polojasno a maximálne 5 stupňov. V slnečnom počasí sa naďalej udrží celodenný mráz v Poľsku. Napríklad vo Varšave má byť okolo -3 stupňov. Podobne aj v Jadranskej oblasti a na Balkáne očakávame chladno, ale aj so snežením a slabým celodenným mrazom. Na Slovensku predpovedáme v nočných hodinách jasno až polojasno, na východe spočiatku oblačno a už len ojedinele slabé občasné sneženie. Teplota vzduchu poklesne väčšinou na -4 až -9, v horských dolinách v severnej polovici územia až na -15, ojedinele aj nižšie. Sobota bude pekná slnečná s malou kopovitou oblačnosťou. Na východe sa udrží premenlivá oblačnosť a ojedinele snehové prehánky. Denná teplota 1 až 4 stupne. V jasnom až polojasnom počasí dosiahne na západe republiky teplota hranicu 4 stupňov Celzia. Ojedinele môže byť aj viac. Fúkať má už len slabý, premenlivý vietor. Na strednom Slovensku očakávame jasno až polojasno, miestami oblačno, ojedinele snehové prehánky. Pri slabom vetre bude na severe do 2 stupňov, na juhu okolo 4. Premenlivá oblačnosť a slabé snehové prehánky sa ešte vyskytnú na východe územia. Teplota vystúpi nad nulu a fúkať má severný vietor. V Tatrách bude slnečno, ale mrazivo a začne sa otepľovať. Vo výške 2000 metrov na -8, o 500 metrov nižšie na -3 a pod horami na 2 stupne Celzia. Biopredpoveď sa nemení. Množstvo ozónu asi 5% nad úrovňou dlhodobého priemeru. Tlak vzduchu klesne. Od nedele by sa malo prijaviť oteplenie ešte výraznejšie. Pravdepodobne až na konci budúceho týždňa sa opäť ochladí. Želám vám pekný večer a príjemný víkend. Dovidenia.